Sviatky Veľkej noci ľudia vnímajú rôzne. Niekto za tým vidí zisky a beztrestné týranie žien, iný zasa hlbší duchovný význam. Preto sme vyšli do ulic Žiliny a pýtali sme sa, ako ľudia vnímajú a prežívajú tieto sviatky. Tak chodím oblievať a šíbať po dedine baby. Tak pre mňa Veľká noc má taký význam, že chodievame každý deň do kostola, modlíme sa k tomu, k čomu treba, že Ježiško vstal z mŕtvych, ideme k tomu hrobčeku. A ináč také nejaké zvyky to ani nemusí byť, tie šíbačky a oblievačky. Zašli sme aj za doktorom Bohdanom Hroboňom z katedry náboženských štúdií s otázkou, aký je skutočný význam Veľkej noci pre kresťanov. Takže význam Veľkej noci pre kresťanov je v utrpení, smrti a vzkriesení nášho Pána Ježíša Krista. Je to radostná zvesť pre tých, čo veria, že Ježíš zomrel za ich hriechy, takže my nemusíme zomrieť a keďže vstal z mŕtvych, môžeme aj my s ním žiť. A z toho sa tešíme, to oslavujeme, na to si spomíname. Pre katedru mediamatiky a kultúrneho dedičstva Eva Masliková.